umocnia Marienku Maciuszkową. Marienka tohto roku v októbri oslavuje 50. výročie svojho profesionálneho spevackého účinkovania. Čo pre vás, Marienka, znamená spievať pred divákmi na javisku? Pre mňa je potešením, keď moje piesne urobia ľuďom radosť. Ďakujeme krásne, takže Marienka Maciušková. Príde, sladám ti veľmi, více, že uchádzam.
Po podłogę!
publikou hodí súbor Dojna. Mamko moja ľúba, hej, jednu ňa divokú máš, moc moď horí dolu, moc moď horí dolu, komu ňa zavímáš. Thank you.
Vystaňte dvo krásnym mladým ľuďom z folkovného súboru Urpín a ich sladkej ľubosti. A teraz si vypočujeme krásne piesne podaní dievčenskej spevackej skupiny zo Šumiaca. Budú to svadobné piesne a so solistkou Dominikou Makovou. Yeah.
roku 1957 pod vedením a pod názvom Krajský súbor piesní a tancov v Banskej Bystrici a zakladateľom a autorom väčšiny choreografií súboru je Ján Husárik. Od roku 1963 dostal súbor dnešné meno Urbín podľa vrchu nad Banskou Bystricou. Za roky pôsobnosti sa v ňom vystriedalo niekoľko generácií tanečníkov, hudobníkov a spevákov. Urbín sa prezentoval na viac ako 50 zahraničných zájazdoch v mnohých krajinách Európy, ale aj v Ázii a v Amerike. Súčasným vedúcim súboru je ten Peter Kohančík a vedúca ľudovej hudby je Alžbeta Lukáčová. Takže folklórny súbor Urbín z Banskej Bystrice. Thank you.
A teraz už vítam nášho svadobného hostia.